Dobrý deň, gurmáni. Tak keďže máme Veľkú noc, náš dnešný recept bude pripravený s jahňacími. Jahňacinu používame od regionálneho dodávateľa, ktorý má svoj vlastný chov. A keďže my ten región radi podporujeme, tak sme túto jahňacinku od neho dostali. A oni majú aj veľmi dobré pečivo, čerstvé a iné výrobky. A samozrejme, viete u ňaňa dostať aj naše produkty, čo ako sú liptovské droby a šialence. Ňaňa nájdete v Ivachnovej, takže určite sa tam zastavte, majú výborné produkty. Takže my sa pomaličky pustíme do receptu. Náš dnešný recept bude šialenec, baraňom čreve, šialenec, hej. Takže tá jahňacinka sa k tomu hodí a bude to jahňace na bylinkách so smržami, smržovou omáčkou, keďže je tiež už sezóna smržov, takže môžeme sa pustiť do toho. Panvica sa nám pomaličky rozpaluje, jednoducho rozpalíme trošku olivového oleja. Tu máme chrbát z jahňaťa, ja som si ho vykostil dopredu. Budeme tam používať rozmarín, lebo rozmarín jednoznačne patrí ku jahňacine, takže ho len zľahka presekneme, priznáme tie kúsky. Dáme na jahňa. To masírujeme. Ja mám rád petržlenovú vňať, takže použijeme petržlenovú vňaťku a cesnakové klíčky. Zľahka presekáme. Takto to celé pokrieme po vrchu. Pridáme sol. A korenie. Tieto všetky bylinky masírujeme do chrbátu. Sprúdka opečieme. Medzi tým, ako sa nám jahňa opeká, si spravíme smržovú omáčku. Máme tu domáce maslo. Domáce maslo, takisto od regionálneho dodávateľa. Nasekanú šalotku. Šalotku z prúdka speníme. Medzi tým sa nám jahňací chrbátik opeká. Samozrejme náš šialenec už máme upečený. Ako sme niekoľkokrát už spomínali, šialence a droby sa pečú na 180 stupňov zhruba 25 minút. Ja tu mám takéto smrže. Troška som ich namočil. Zlejeme od vody. Ja smrže nesekám, chcem, aby zostala priznaný ten smrž vlastne, ale kľudne si tie smrže môžeme aj najjemnejšie presekať. Čiže pridáme smrže. Zľahka orestujeme. Do smržov ešte budeme pridávať demi-glace omáčku. Je to omáčka z kosti, silný výpek, ktorý si môžete takisto doma pripraviť. Smrže zľahka osolíme. Okoreníme. A necháme mierne redukovať. Chrbát máme opečený. Necháme chvíľočku oddychnúť. Nech sa nám šťava pekne vstrebe. Medzi tým si nachystáme náš šialenec upečený. Šialenec sme si pekne stočili do tvaru slimáka. Pekne to esteticky vyzerá na tanieri. Dobre, omáčku máme vyredukovanú. Môžeme pomaličky začať servírovať. Jahňací chrbát máme krásny ružový. Môžeme servírovať.
škrbát. Zdekorujeme bylinkami. Vňaťka, keďže máme tu jar, tak máme čerstvú vňaťku, žeruchu. Ja ešte použijem takýto rozmarínový olej. Takto vyzerá naše jahňa s liptovským šialencom a smržovou mačkou. Krásne jarné jedlo, veľkonočné. Prajem dobrú chuť. Ak sa vám náš recept páčil, dajte nám like. Liptovské droby, dedičstvo našich predkov. Gurmán. Tradícia rodiny Tkáčovcov od roku 1965.